obvinil Slovenskú národnú z toho, že si pýta 15 až 30% za sprostredkovanie dotácie z eurofondov. Kde sme? Peniaze z eurofondov sú tu pre nás. Sú tu pre projekty, ktoré majú slúžiť ľuďom. Len na to, aby mohol nejaký starosta alebo nejaká organizácia vôbec požiadať o tieto eurofondy, o tieto spoločné peniaze, musí vypracovať projekt, ktorý je o 15 až 40% predrážený na to, aby mohol splatiť províziu. To je Banánova republika. To nám nesiete! Poďte sa s nimi! Hamba, kvety nesiete zlodejov! To není pre nás! Dajte im zožrať tie kvety! To není pre nás! Keď ten dobytok v Národnej rade má to žrať, dajte im tie kvety zjesť! Kauzu miliónové web stránky. Výsledku monitoringu konzervatívneho inštitútu Milana Rastislava Štefánika ukázali, že rozdiely v cenách, za aké jednotlivé riadiace orgány obstarali web stránky pre operačné programy, sú priepastné. Rozdiel medzi najdražšou a najlacnejšou web stránkou je až 2 214 000 korún. A poslednú kauzu predražené logá. V rámci národného strategického referenčného rámca existuje 11 operačných programov. Každý z nich má svoje logo. Ako zistil konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika vďaka infozákonu, najdrahšie logo stalo viac ako 2,5 milióna korún. Logo protestu Gorila stálo 10 minút roboty. Čiže k tým logám, páni poslanci, vyškierajte sa ďalej. Aj tak skončíte zle! Dnes máte celý deň možnosť vidieť poslancov, ako prichádzajú, odchádzajú. Spália sa ako četri opice. Nevidím, nepočujem a neviem. Prechádzajú okolo vás bez toho, aby vôbec dvihli hlavu, pozerajú do zeme a tvária sa, že ľudia, ktorí sú tu, vôbec v podstate nie sú. Teraz budeme pokračovať v našej nedeľnej chvíľke poézie. Čítaniu zo spisu Gorila. Takže poďme, ďalšia kauza Golko. Haščák dal Jozefovi Sekerovi vypracoval celý koncept Golko, základný koncept, návrh zmeny stavov, štatút predstavenstva, štatút dozornej rady, organizačnú štruktúru východiska a tak ďalej. Bolo by dobre niekoho poveriť realizáciou celého projektu, asi Luboša Ševčíka. Zakajkať ľuďom peniaze! Božte obundol! Ináč naši páni poslanci mali 2,5-hodinovú obednú pauzu, čo si myslím, že je štandardná obedná pauza bežne pracujúcich ľudí, že?
pokračujeme ďalej. Haščák vysvetľuje, že do budúcnosti zostanú v štátnom vlastníctve už iba 3 zaujímavé čisto štátne podniky, a to osobná doprava, SEPS a GOLKO. Z nich bude GOLKO jednoznačne najlukratívnejšie. GOLKO bude mať investičné plány radov v miliardách, v niektorých rokoch to bude vychádzať aj na viac ako 10 miliard korún. Je tam priestor pre veľké provízie. Po očakávanej výmene ministra hospodárstva po parlamentných voľbách dôjde aj k výmene predstavenstva a dozornej rady GOLKO. Mali by obsadiť ľudí aj v strednom manažmente, preto je možné, že ak budúci minister hospodárstva neprenikne v GOLKO dostatočne hlboko, tak sa s ľuďmi dosadenými do stredného manažmentu budú dať robiť obchody aj po parlamentných voľbách. Haščák chce rozšíriť predstavenstvo GOLKO z 3 na 5 členov. Nechajú tam Martina Slezáka a BNO, bohoznáma osoba, Reguli. Predsedom predstavenstva bude Vladimír Rigás. Haščák má zvyšné na zvyšné dve miesta pripravené 4 osoby. Jedna je bohoznáma osoba Huta, Belický, Pajtina, Lorinc, z ktorých si ešte vyberie. V dozornej rade nechajú Štefana Haringa. Haščák z ním pôvodne uvažoval na miesto ekonomického riaditeľa slovenských elektrární. Byť stretnutie Haščák-Malchárek 15.12.2005. Haščák má pripravené ďalšie 4 mená do dozornej rady. Malchárek hovorí, že predsedom predstavenstva GOLKO má byť podľa dohody s Ivanom Miklošom predtým, ako nastúpil na post ministra hospodárstva Reguli. Haščák hovorí Malchárkovi, že to je jeho rezort a Reguli ho má odmietnúť. Malchárek hovorí, že s tým asi bude mať problém, pretože Miklošovi na tom veľmi záleží. Haščák teda navrhuje, že Reguli bude predseda predstavenstva a Rigás bude generálny riaditeľ. Dozorná rada podľa stanov bude mať tiež malé právomoci. Haščák navrhuje 7 členov dozornú radu. Jedného nominuje KBH, jedného SMK, jedného SDK, 2 Malchárek a 2 za zamestnancov. Malchárek nechápe, že za zástupcov zamestnancov nemôže dať svojich ľudí. Chudák. Malchárek neovláda základnú legislatívu v akciovej spoločnosti. Haščák chce oddeliť predstavenstvo GOLKO od výkonného manažmentu a tak navrhol aj stanovy. Predstavenstvo by podľa nových stanov nemalo veľké právomoci a posilnili by sa právomoci výkonného manažmentu. Celý výkonný manažment dosadil Haščák s Malchárkom. Malchárek sa pýta, koľko bude mať GOLKO zamestnancov. Haščák presne nevie, ale odhaduje na 1000 až 2000. Ďalšia kauza. Paroplynový cyklus. Citujem z jedného blogu Miroslava Jašicu. Kúpiť niečo za 2 miliardy od štátu, na čo štát stratí z istotou viac ako 7 miliard korún. Kúpiť niečo za 2 miliardy od štátu, na čo už približne o rok investor formou zisku získa 1,3 miliardy korún. Toto niečo je PPC, ktoré Penta od štátu kúpila v roku 2004 90% podiel. Dá pohreb tie kvetiny. Odporúčame kvetiny dať nazrať tomu dobytku, ktorý je vnútri budovy. Až sa zduje. Čiže vážená dáma, ten košík s kvetmi, prosím vás, dajte kolegom, nech sa nažerú. Vítame ďalšiu správu pre našich poslancov. Vážení páni, dajte im názor. To sú vegetariáni! Svine zožerú všetko! Vážení, aspoň vidíte, kam idú naše peniaze. Na kvapy poslancov Národnej rady, kde dnes jeden poslanec stojí zhruba 6 000 eur mesačne náklady na poslanca, vrátane mzdy asistentov a ďalších.
oprávnených výdavkov. A ešte im klepy treba. Už voľného premiéra Roberta Fica, máme tu pre neho pripravenú Coca-Colu, ktorá podľa jeho slova veľmi dobrá na žalúdok. Tak keď sa nám žerie tých kvetov, nech to príde zapiť, aby ho vytrávilo.